Ahojte, teraz vám ukážem základné počty s limitami. Vlastná limita vo vlastnom bode sa počíta jednoducho. V príklade limita x ide k 0 z x na tretiu plus 2 krát e na 3x dosadím za x 0, 0 na tretiu plus 2 krát e na 3 krát 0 rovná sa 2 krát e na 0, čo je 2 krát 1, pretože všetko na 0 je 1. Výsledok je 2. Pri limite v nevlastnom bode, teda keď x ide k plus alebo mínus nekonečnú, môžu nastať tieto prípady. V príklade limita x ide k mínus nekonečnú z 3x na štvrtú plus 5x na tretiu minus 2x minus 5 si všímam len polinóm s najväčším stupňom, teda 3x na štvrtú. Ďalej počítam tú istú limitu len pre ten jeden polinóm. To, že x ide k mínus nekonečnú, znamená, že ide k nejakému zápornému nekonečnému číslu. Keď toto záporné číslo dosadím za x, vyjde kladné číslo, pretože ho umocňujem párnym exponentom. 3 krát toto kladné číslo je kladné číslo a preto je výsledok plus nekonečno. V ďalšom príklade, kde je najväčší polinóm minus 5x na štvrtú a x ide k plus nekonečnú, dosadím za x nejaké kladné nekonečné číslo. Toto kladné číslo na štvrtú je opäť kladné, ale minus 5 krát kladné číslo je záporné číslo a preto bude výsledok minus nekonečno. V ďalšom príklade je limita x ide k plus nekonečnú zo zlomku. Opäť si všímam len polinóm s najväčším stupňom, ale tentokrát zvlášť v čitateli a zvlášť v menovateli. V čitateli je to 7x na tretiu, v menovateli x na druhú. Ďalej počítam tú istú limitu, ale v zlomku budú iba polinómy najväčších stupňov. X sa pokráti a limitu dopočítam rovnakým spôsobom ako v predchádzajúcich príkladoch. V ďalšom príklade ma opäť zaujímajú len najväčšie polinómy v čitateli a menovateli. Pokrátim x a tým istým postupom ako v predošlých príkladoch sa dopracujem k výsledku. Rovnako postupujem aj v ďalšom príklade, kde je najväčší stupeň polinómu v čitateli menší ako v menovateli. Po vykrátení a dosadení za x dostanem výraz číslo lomeno nekonečno. Ten je vždy rovný 0. Nezáleží, či x ide k plus alebo mínus nekonečnú. V tomto príklade opäť prepíšem iba najväčšie stupne polinómu a vidím, že po vykrátení mám počítať limitu z čísla 1/5, ktorá sa rovná 1/5. Ak je najväčší stupeň polinómu v čitateli rovný najväčšiemu stupňu v menovateli, nezáleží na tom, či limita ide k plus alebo mínus nekonečnú. Výsledok závisí len na koeficientoch pred polinómami s najväčším stupňom. Posledný prípad je nevlastná limita vo vlastnom bode. V príklade limita x ide do minus trojky zľava z x lomeno x plus 3 dosadím za x minus trojku a vyjde minus 3 lomeno 0. To nie je výsledok. To je výraz, ktorý napovedá, že výsledok bude plus alebo mínus nekonečno a že limitu treba počítať inak. To, že x ide k minus trojke zľava, napovedá, že za x treba dosadiť číslo, ktoré sa na číselnej osi nachádza takmer bezprostredne naľavo od mínus trojky, napríklad minus 3,1. Keď toto číslo dosadím za x, dostanem v čitateli a v menovateli záporné číslo. Záporné číslo lomeno záporné číslo je kladné číslo a preto bude výsledok plus nekonečno. To, že x ide k minus trojke zľava, viem podľa horného indexu pri minus trojke. Je tam mínus. Ak by tam bolo plus, x by išlo k minus trojke sprava a za x by som potom dosadil číslo, ktoré je na číselnej osi bezprostredne napravo od minus trojky, napríklad minus 2,9. Ak by v indexe nebolo nič, x by išlo k minus trojke zľava aj sprava, ako je tomu v ďalšom príklade. Daný výraz pri limite prevediem na spoločného menovateľa. Za x dosadím 0 a vyjde 1/0. Teraz rozlišujem dva prípady.
Prvý je, že x ide k 0 zľava. Z číselnej osy vyberiem číslo, ktoré je bezprostredne naľavo od 0, napríklad minus 0,1. Dosadím ho do výrazu. Čitateľ aj menovateľ vyjde kladný. Kladné číslo lomeno kladné číslo je kladné číslo. Výsledok tohto prípadu je plus nekonečno. Druhý prípad je, že x ide k 0 sprava. Z číselnej osy vyberiem číslo, ktoré sa nachádza napravo od 0, napríklad 0,1. Dosadím ho do výrazu. Čitateľ aj menovateľ vyjde kladný. Výsledok prípadu je opäť plus nekonečno. Pretože výsledky oboch prípadov sa zhodujú, rovnaký výsledok má aj zadaný príklad. V poslednom príklade ide limita x k pi lomeno 2 zľava aj sprava. Za x dosadím pi lomeno 2 a vyjde 2 lomeno 0. Opäť rozlíšim dva prípady. X ide k pi lomeno 2 zľava a sprava. V prvom si z číselnej osy vyberiem číslo, ktoré je naľavo od pi lomeno 2, napríklad 0. V druhom si z číselnej osy vyberiem číslo, ktoré je napravo od pi lomeno 2, napríklad pi. Dosadím ich do výrazu. Prvý prípad vyšiel mínus nekonečno, druhý plus nekonečno. Pretože sa výsledky prípadov nezhodujú, výsledok tohto príkladu neexistuje.